Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Keď Judáš vyšiel z večeradla, Ježiš povedal: Teraz je Syn človeka oslavený a v ňom je oslavený Boh. A keď je Boh oslavený v ňom, aj Boh jeho v sebe oslávi. A čoskoro ho oslávi. Deti moje, ešte chvíľku som s vami. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Aby ste sa aj vy vzájomne milovali, ako som ja miloval vás. Podľa toho spoznajú všetci, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať. Počuli sme slovo Pánovu. Chvála tebe, Kriste. Tak slavíme 5. veľkonočnú nedeľu a všetky tie prvé čítania zvyčajne sú zo skutkov apoštolov, že počujeme naozaj o tom, že čo robí práve to, že Kristova láska nás ženie. A ako hnala vlastne apoštolov k tomu, že ísť napriek všetkým prekážkam do všetkých miest a ohlasovať naozaj to, čo Boh sám spravil, aké veľké veci urobil v ich živote. A naozaj, keď naše srdce je naplnené niečím, to je jedno, napríklad máme možno deti radi nejaké počítačové hry a nejakú hru, ktorá ich tak uchváti, tak začnú len o tom rozprávať. Alebo napríklad niekto zbiera z detí to teraz také nové Pokémonov, tak možno, že ani viete vy starší, čo to je, ani ja celkom. Dobre, no a teraz tak už o tom bude hovoriť a bude mať celú zbierku, alebo nejaké iné veci. No a keď budeme mať skutočne lásku k Ježišovi, tak nie je možné, aby sme nehovorili o tom. Ten človek, ktorý sa skutočne stretol s Kristom, tak nebude hovoriť zlé, ale bude ho ohlasovať. A bude ho ohlasovať teda nie len slovami, ale aj životom a všetkým tým, čo robí. A možno keby ho sledovali len tak, akoby, že možno nejakou skrytou kamerou, ako nejaké live show, nejaká živá show, že by ho sledovali takého človeka, tak by videli naozaj, že čokoľvek robí. Naozaj, či je, či pije, či spí, či ohlasuje, či proste čokoľvek, tak všetko robí naozaj na Božiu slávu. Takže toto robili apoštoli a my počujeme o tom, že naozaj to, čo bolo z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána, tak vlastne to sa akoby tak naplňalo práve v ich živote. Že apoštol Ján videl, ako z neba zostupuje nové mesto, ako nevesta. Že staré veci sa pominuli, že Boh robí nové veci, že zotrie z očí každú slzu, že už bolesti ani utrpenia viac, ani smrti viac nebude. Tu bola skúsenosť apoštolov. Niečo, čo je vo svete, vo celom vesmíre veľmi silné, a to je aj samotná smrť. Nikto nemá moc nad smrťou. Každý raz zomrie, či sa mu to páči alebo nepáči. Tak práve v kresťanstve je niečo také, čo premáha smrť. A práve tomuto kresťania silno verili. Zmrtvých stanie. A preto ohlasovali Krista ako jedinú nádej pre tento svet. Lebo nikomu inom nie je života, ktoré by premohlo smrť, ako v Ježišovi Kristovi. No a potom Evanjelium nám ukazuje naozaj práve to, že všimnite si taká zmienka, Judáš odišiel. Zase sa tu spomína vlastne akoby obraz osoby, ktorá sa stala obrazom naozaj všetkých zrád vo svete, akýchkoľvek spoločenstiev, akýchkoľvek vecí. Obraz Judáša, toho, ktorý zaprel, ktorý ho zaprel kvôli nejakému pohodliu, akoby v úvodzovkách, alebo kvôli peniazom. Aj keď to nemuselo byť hneď také, možno ako by sa nám to možno hneď javilo, že možno tam ten jeho úmysel nebol až taký, akoby hneď totálne zlý, ale bol pomýlený. A neuveril tomu, že mu Boh môže odpustiť. Či neuveril tomu, čo Ježiš hovorí, že
On nás miluje ako učeníkov. On si nás vybral. A tak veľa kresťanov žije práve z toho naozaj, že neveria tomu, že Boh by im mohol odpustiť akékoľvek veci. A preto ich viera je taká smutná. Neprináša život druhým. Nevedia oslávať Boha, lebo neuvedomujú si, čo všetko mi Boh odpustil. Až keď som si vedomý toho, čo všetko mi Boh odpustil, tak moje srdce bude naplnené oslavou. A budem ho chváliť jednoducho. Nedá sa ináč. Keď viem, že koľko mi toho Boh spravil pre mňa v mojom živote. A čo všetko mi daroval. A čo všetko mi dal. Okrem vzťahov, ľudí, vecí, môjho života. Proste každého dňa. Tak nedá sa neoslavovať. A nedá sa nehovoriť o tom. To by bol len blázon, ktorý by nehovoril o tom, keby jeho srdce bolo úplne také plné, preplnené, že by nehovoril o tom, čo má vo svojom srdci. Takže dnešné evanjelium nás naozaj pozýva jednak oslavovať Boha a jednak vychádzať do toho vnútorného, veľmi hlbokého, a to je Pán hovorí, milujte sa navzájom. Nič možno nie je také pokazené a pokrivené v dnešnej dobe, ako to slovo milovať sa. Je to skôr, akoby ľudia milujú množstvo vecí, milujú použitky, povedia, že milujú nejaké jedlo, milujú množstvo naozaj, proste si tam môžete dosadiť čokoľvek, ale ich láska nejakého psíka, nejaké zvieratko, ale ich láska je nezriadená. Chýba im taký, ako hovorí svätý Augustín, ordine dell'amore, akoby poriadok lásky. To znamená, že naozaj veci sú dole. Zvieratka, všetko ostatné. Potom sú ľudia, konkrétni ľudia, aj moji najbližší, moja rodina, ostatní. A potom je Boh sám. Čiže keď je On sám na prvom mieste, tak to bude potom ináč vypadať aj v tých vzťahoch. A vždy si to potrebujeme ako si tak znova, akoby tak zosúladiť a spýtať sa samých seba. Naozaj je Boh na prvom mieste v mojom živote? Maroš, v tomto, čo robíš, je Boh na prvom mieste v tvojom živote? Alebo je tam niečo iné? Čo ťa vedie v tom konaní? Akoby prečo konám tak, ako konám? Čo je môjim cieľom? Čo je môjim motívom? Prečo to vlastne robím? A tak môžeš potom spoznať, že niekedy sme otrokmi, či už veci, či deti napríklad nejakých hier, bez ktorých nedokážu už ani byť. A nič im iné neprináša chuť. Len to, keby mohli na tom sedieť aj celý deň, aj celú noc, aj celý týždeň v kuse. Alebo niekto zase možno za nejakým seriálom na pokračovanie. Tak je to spravené, že potrebuje ďalej vedieť, lebo nie je to ukončené, tak chce ďalej a ďalej vedieť. A zo zvedavosti je tak nastavený, že by už by chcel ďalej a ďalej. A tak sa naplňame takými falošnými slepačími polievkami pre dušu, ale nežijeme to podstatné. Potom hľadáme nejaké pseudoduchovno, ale nie živého Krista. Pán nám hovorí, milujte sa navzájom, ako som ja miloval vás. Milovať znamená chcieť dobro, konať dobro, to, čo je morálne dobré. To, čo je skutočne dobré pre rozvoj toho človeka. To najväčšie dobro je Boh sám. Bude medzi nimi prebývať. Jedná sa o to naozaj prinášať Boha. Prinášame Boha do tých našich vzťahov. Prinášame ho do toho, čo robíme. Prinášame ho do všetkého toho, čo nás obklopuje. Alebo tam prinášame skôr seba. Toto je tiež dôležité. Apoštoli prinášali Boha. Prinášali ten poklad, ktorý máme v línych nádobách. To znamená, neboli, že by boli hneď dokonalí, ale snažili sa ho prinášať akýmkoľvek spôsobom, tak ako vedeli. A Božia milosť z nich pôsobila. Tak Boh chce pôsobiť v tebe. Jeho milosť chce pôsobiť v tebe. Preto ťa Boh pozýva, aby sa s ním stretol. Aby sa s ním stretával neustále. Aj v jeho slove, aj v Eucharistii. A príjmal ho s vierou. Nielen tak. A vtedy naozaj bude Boh pôsobiť v tom, že ho budeš prinášať. Budeš robiť šťastnými druhých. A budeš šťastný aj ty sám. Amen.